Okolie veterného mlyna sa vo štvrtok 1. septembra stalo dejiskom rokového preboru o pohár primátora mesta. Hneď v úvode sa prítomným účastníkom prihovoril Marian Honza, mene miestnych polovníkov a privítal všetkých účastníkov. Tým sa prihovoril i primátor mesta so svojou zástupkyňou a popriali všetkým presnú mužku. Pred oficiálnym začiatkom súťaže bol dodatočne ocenený bronzovou medailou 2. stupňa dlhoročný člen polovného združenia Robert Naď zo Skalice za rozvoj polovníctva v rámci okresu a Slovenskej republiky. 25 zaregistrovaných súťažiacich muselo trafiť plavajúce vrhačky, pre mnohých známe ako lietajúce holuby. Svoju presnú mužku si v súťaži vyskúšal aj primátor. Spomedzi všetkých mužských súperov sa však predviedla aj jediná žena, Monika Sojáková. Tohtoročná súťaž bola mimoriadne vyrovnaná. Vo veternom počasí o prvých 5 miestach musel rozhodnúť rozstrel. Najúspešnejší dvaja strelci dosiahli zhodne po 19 zásahov. Pohár primátora mesta si odniesol víťaz v rozstrele Vladimír Húšek. Na druhom mieste skončil tradičný účastník Tibor Hrčírik z Holíča. Tretie miesto obsadil Štefan Hašo, štvrté miesto patrilo Richardovi Dvorskému a piate miesto obsadil František Vrablic. Cenu si odniesla aj účastníčka nežného pohlavia Monika Sojáková z Kbelov s 10 trafenými terčami. Všetkým účastníkom blahoželáme a poďakovanie patrí nielen organizátorom, ktorí sa postarali o bezproblémový priebeh súťaže, ale aj kuchárom, ktorí sa zasa postarali, aby nik neodišiel domov hladný.